Jedna legenda hovorí, že istý arabský astronóm, známy ako Lendevý, jasnovidec, uchovával v horách Alicante tajomný poklad. Aj keď sa stopy po tomto mudrcovi a jeho národe stratili pred viac ako 500 rokmi, toto čaro aj naďalej prežíva na polceste medzi morom a hviezdami. ...218 kilometrov stredozemného pobrežia, 9 prírodných parkov, 25 klubov vodných športov, 22 golfových ihrísk a priemerná ročná teplota 18 stupňov. Costa Blanca. Splň si svoje sny. Provincia Alicante doslova objíma Stredozemné more. To isté more, ktoré počas stáročí sprevádzalo Féničanov, Rimanov a Arabov, je dnes rajom pre rekreáciu a oddych. Jeho vody objímajú nekonečné pláže s jemným pieskom, a všetkými potrebnými službami, ako aj malé kúzelné zátoky. Alicante je však aj jednou z najhornatejších provincií Španielska. Betické vrchy siahajú až k moru vďaka množstvu údolí a reliéfov, ktoré sú potešením pre horolezcov, horských turistov a všetkých milovníkov prírody. Vrcholy hôr, príroda, piesok a viaceré mestá, na ich spoznávanie cez deň a zábavu v noci. Hudba, zvuky a farby sa vzájomne stretávajú v čase slávností. Tradície, kultúra a zábava pod značkou svetového dedičstva. Pohodlie spolunažíva s chuťami na území, ktoré sa stalo epicentrom španielskej a medzinárodnej kuchyne. Svetlá, kamera, akcia. Jedinečné skúsenosti je najlepšie prežívať zapojením všetkých zmyslov a tiež si ich navždy zapamätať. Pestovať veterné alebo vodné športy, potápať sa v morskej chránenej oblasti ostrova Isla de Tabarca, prechádzať sa po najlepších horských chodníkoch Európy, spoznávať strediská horského bicyklovania, chytať pstruhy v rieke Serpis alebo si zlepšiť handicap na slnečných golfových ihriskách. Provincia tiež ponúka tisíce možností na organizovanie kongresov, mítingov a odborných schôdzí. Nekonečné množstvo aktivít na jedinom mieste. Costa Blanca.
Silné emócie sa dajú zažiť aj s celou rodinou. Takými sú čaro hradov alebo archeologického bohatstva, cesta do minulosti cez desiatky prístupných turistických miest a interaktívnych výletov v jednom z najlepších múzeí v Európe. Pobrežie Costa Blanca, to sú jeho ľudia. Milí ľudia, zamilovaní do svojej zeme a do ovocia, ktoré sa v nej rodí. Zárukou tejto lásky človeka k jeho zemi je 6 chránených označení pôvodu. To všetko spláchnuté vínami s chráneným označením pôvodu Alicante. Kozmopolitná aj originálna. Vzrušujúca aj uvoľňujúca. Citlivá aj silná. To všetko sa dá povedať o provincii Alicante. Je to miesto, na ktorom je možné žiť naplno a tešiť sa z neopakovateľných zážitkov. Povedal som neopakovateľných?